Ahojte, tak dnes tu máme na testovanie zaujímavý produkt z dielne spoločnosti Lenovo. Tentokrát je to tablet s pripojiteľnou klávesnicou od modelu alebo rady Yoga. Je k nemu taká pomerne vlastno vyzerajúca klávesnica, ale také zodpovedá to tej cene tohto produktu, ktorá je nastavená niekde na úrovni 200-230 eur. S tým, že 10-palcová verzia by mala stať niekde okolo 300 eur, takže naozaj tomu zodpovedá aj hardware, musím povedať, aj display. Čo týka tabletu, tak ten je pomerne kvalitne spracovaný, vyzerá celkom relatívne luxusne, hliníkové telo aj s pekným stojančekom. Za tú chvíľu, čo som sa s ním hral, tak teda naozaj cítiť z toho, že jedná sa o teda lomendovejší produkt. Naozaj tá klávesnica je aj na pohľad, aj na dotyk nie je úplne luxusná, poviem to tak, a trošku sa na ťažšie píše, lebo tlačidlá sú pomerne blízko sebe. Takže celkovo, keď to zhodnotím, tak zodpovedá naozaj tento produkt tej cene a tej cieľovej skupine, na ktorý je zameraný. Prvý pohľad na Lenovo Yoga tablet je, že táto časť je podstatne hrubšia ako každá iná. Tu je len 3 mm, ale tu je vyše centimetra. Na čo je to dobré? Na to, aby ste aj 10-palcový tablet mohli pohodlne držať v jednej ruke. To je, keď sa pozriete na to, inšpirácia ako z magazínu. Dizajn ovšem neostal len pri tom, že je tu zhrubnutá časť. Ten dizajn sa podpísal aj na takomto zaujímavom príslušenstve, ktoré je integrované, nemáte ho ako stratiť. To znamená, je tu takýto vysúvací element, ktorý vám to potom umožní nastaviť do takejto polohy. Tá zhrubnutá časť obsahuje batériu. Batéria má kapacitu 9000 mAh v tomto prípade a to je zhruba toľko, čo obsahuje normálny notebook. Výdrž výrobca udáva 18 hodín. No, je to také trocha optimistické. Pri tom našom meraní sme zaregistrovali, že tak 10 hodín s tým môžete robiť. Nie je to jediné, čo k tomu máme. Je tu aj taká klávesnica. A tu aj zo pár kritických poznámok máme. Ono má tu pod týmto krytom napájací adaptér, pretože samozrejme je tu batéria, vydrží na 75 dní prevádzky a tento adaptér je úplne neštandardný. Je to proste žiadne micro USB alebo niečo podobné. Treba povedať, že toto je tablet, ktorý naozaj podľa môjho názoru bude inšpirovať aj ostatných výrobcov. Cena je 299 eur v tomto prípade, takže je to akceptovateľné, ale osobne by som si už vybral výkonnejšiu verziu. Veľmi dobrý displej, vylepšenie hardwareu by som čakal a s tou klávesnicou určite treba niečo ešte urobiť. Ale celkové zaujímavé zariadenie.